Domáci hokejisti boli od začiatku aktívnejší. Početné strelecké pokusy však končili len na dobre chytajúcom Škovránkovi. Michalovce boli efektívnejšie a v presilovke 5-3 sa presadil Jakub Suja. Po zmene strán mal zvyšovať Žitný. Na druhej strane mal šancu vyrovnať Salituro. Novovešťania však ani jednu zo svojich šancí nevyužili a v závere ešte do prázdnej bránky zvýšil Lapšanský. Novovešťania tak nenadviazali na víťazstvo s Košicami a s Michalovcami prehrali aj štvrtý zápas sezóny. Nás trošku zatlačili, ale odolali sme tomu a dali sme prvý gól a potom sme sa snažili hrať z nejakej defenzívy a nakoniec sme to ubojovali. Chlapci veľa strel zblokovali, čo mi pomohlo, takže som rád, že sme to takto zakončili pred sviatkami. Dalo sa zlomiť, pokiaľ bolo 1-0, ako mali sme celý zápas prevahu podľa mňa a chýbal tam len to šťastie v koncovke. Pre mňa to veľká skúsenosť je tento zápas a tom, že ma to posunie ďalej a ďalej. Odehrál si výborné dvě třetiny s Vraním Rapáčem a s Antonym, takže to je příslip a vůbec nic neskazil, ba naopak. Do třetí třetiny jsme ho potom už nenasadili, a aby se mu, dejme tomu, něco nestalo. Rysov čakají do konce kalendárneho roka ještě tři zápasy, keď už jeden v Prešově zvládli, kde vyhrali 7-2.